Frflanie, rezignované mávnutie rukou aj pochopenie. Takto reagujú cestujúci na drahšie lístky na tatranské električky a ozubnicu. Preskúmali sme, s čím môžu turisti ponovom počítať a nezostali sme len pri vlakoch. Vysoké Tatry, aktuálne zábery. Je cítiť, že je predĺžený víkend. Na tamojšej železnici je však témou číslo 1 čosi iné. Ja si myslím, že je to priateľná cena. Nie je to OK, ale prispôsobíme sa, keď to chceme. Ja som s tým v poriadku, jasné, nemám problém. Nepáči sa nám to je jasné, že nie. Možno lepšie než v Českej republice. Takže spokojná? Jo. Predtým cestujúci platili od 50 centov do 2 eur. Teraz má jednorázový lístok jednotnú cenu. Je jedno, akú vzdialenosť prejdete, za každým zaplatíte tie 4 eurá, čo je jednoducho nezmysel. Vyše hodinová cesta z Popradu na Štrbské Pleso tak vyjde rovnako ako minútová jazda zo Starého do Nového Smokovca. Je to drakonické navýšenie oproti tomu, čo to bývalo. V informačných kanceláriách jednodňovým turistom odporúčajú 24-hodinový lístok za 6 eur. A toto sú ďalšie možnosti, ako sa dá ušetriť. Trojdňová Tatrikár stojí 10 eur a 7-dňová Tatrikár vás vyjde 16 eur. Pre domácich obyvateľov zostávajú najvýhodnejšou voľbou časové cestovné lístky. Kúpiť si môžu trojdňový, týždenný alebo mesačný. Preklepli sme si však aj iné možnosti cestovania. Najskôr voláme taxík. Z Popradu do Smokovca? Áno. 12 eur. Rovnakú trasu sme prešli aj autom. Vyšla nás na euro 40. Celodenné parkovné Smokovci sme našli za 8, 10 aj 15 eur. Nastúpili sme aj do autobusu. Dobrý deň, prosím, lístok do Popradu koľko stojí? 2 eurá. S čipovou kartou je to euro 20. No a takto vyzerá záverečné zhrnutie. Čo sa viac oplatí, či už na koľajniciach alebo na ceste, závisí najmä od toho, koľky prídete a ako dlho v horách zostanete. Marek Vnenčák, televízia Markíza.